Chcete vedieť, ako sa prečisťuje zlato? Je rozomleté, ubité, potom hodené do pece, rozstavené ohňom 2000 stupňov. Teplota rastie. Tie nečistoty vyjdú na povrch. Veci, ktoré si nikdy predtým nevidel, vyjdú na povrch. Oddelíte tieto nečistoty a čo ti ostane? Prečistené, čisté zlato. Skúšky, ktorým čelíš ako ľudská bytosť, sú pecou, sú určené na odstránenie nečistôt, kým nezostane jediná vec, ktorá bola umiestnená v tvojom vnútri. Božia prirodzenosť a charakter. Niektorí z vás sú v peci práve teraz. Všetko, čo vidíš, je oheň. Všetko, čo cítiš, je horúčava. Každý deň je ako zápas a ty to chceš vzdať. Chcete stlačiť ukončujúce tlačidlo. Chcieť sa vzdať v manželstve. Chcete opustiť prácu, ísť ľahkou cestou. Ale neboli ste stvorení pre ľahké. Boli ste stvorení pre víťazstvo. Dovolte tomu, čo bolo stvorené vás zničiť, aby sa stalo vecou, ktorá vám ukáže, že skúška je práve tou vecou, ktorá bola použitá na rozvoj vášho charakteru. Nečistoty sú odstranené z vášho života. Choďte cez proces. Príjmite to, keď oheň života zúri, pokračujte a vždy pamätajte, že na druhej strane bolesti, na druhej strane skúšky je vaše zasľúbenie. Dobre, takže priatelia, jeden z hlavných dôpušte je čo? Je prečistiť nás. Chcem prečítať verš, ktorý som našiel v 2. Korintianom, je to jeden z mojich obľúbených. Často počujete, že to hovorím, pretože mám veľa obľúbených veršov. 2. Korintianom kapitola 7, verš 1 hovorí toto. Keď tedy máme tieto zasľúbenia, milovaní, očistíme sa. Všimnite si, že nehovorí, že krv Ježiša vás očistí. Očistuje nás krv Ježiša. Absolútne, na 1000% áno, očistuje nás. Ale je tu aspekt, nehovoríme tu o ospravedlnení. Ospravedlnenie je okamih, keď ste boli spasení, krv Ježiša zotrela každý hriech. Áno, tu hovoríme o posvetení. Čo je vtedy, keď to, čo bolo urobené v našom vnútri, pracuje smerom von z nás. Očistíme sa od každého poškvrnenia tela, nielen tela a ducha. To sú tie zákerné vecičky, budeme o tom hovoriť. Dovršujúc tak svetosť bázni Božej. Prečo je svetosť tak dôležitá? Pretože bez nej nikto neuvidí Pána. Budeme o tom hovoriť neskôr. Tak, teraz toto hovorí Boh v Izajašovi 48, verš 10. Je to úžasné. Hľa, prepálim ťa, ale nie ako striebro alebo zlato. Preberiem alebo preskúšam, to je to isté slovo, o ktorom sme hovorili pri Jozefovi, ťa v peci súženia. Vrátime sa teraz do polovice 80. rokov. V tom čase bol som spasený v 1979 a navštevoval som zbor a pracoval v zbore so 450 platiacimi členmi. Bol to jeden z najznámejších zborov v Amerike. Neučili sme veľmi o rozvoji charakteru, takže som vždy počul o zasľúbeniach Božích, budovaní viery a ako víťaziť. Tak som bol hladnejší a hladnejší po Bohu. A videl som v písme, viete, požehnaní sú čistí srdcom, oni uvidia Pána, siahajte svetosť, bez ktorej nikto neuvidí Pána. A tak som sa jedného dňa modlil a Svätý Duch tak hlasne, ako vy počujete, teraz môj hlas povedal, synu, naučím ťa, ako zaprieť seba, vziať kríž a nasledovať ma. Začnem prečisťovať tvoj život, začnem pracovať na tvojej svetosti. Ľudia, bol som nadšený. Utekal som späť do nášho bytu Arden a pamätám si, že tvoja mama si dávala make-up však a povedal som baby, pretože som sa vždy moril s koronou. Povedal som baby, som tak nadšený. Boh hovorí, že nás začne prečisťovať. Bude nás učiť zapierať seba a vziať kríž. Bude pracovať na svetosti. Dobre? OK. Tak potom podal som to Lise. Človeče, to predanie, nadmerné pozeranie televízie, to on vezme pre z môjho života. Som tak nadšený, že? Takže čo sa stalo na svetci, ktorú mesiacoch? Jem dvakrát, ako som jedol a pozerám dvakrát viac televízor, všetky veci sa zhoršili. A po 3 mesiacoch Boh povedal, nuž, ty si to robil svojím spôsobom, teraz ja to budem robiť môjim spôsobom. O Bože, nemal som šajnu, čo sa bude diať. Teraz späť 450 placiacich členov, viete, ako som mal pozíciu? Podľal som priamo pastorovi a jeho manželke, bol som ich osobným asistentom. Tiež si želali dať mi úlohu, ktoré som nebol obdarovaný, aby som sa staral o kalendár. Pamätám si, raz neprišiel na televízne stretnutie a to preto, lebo som mu to zabudol povedať. A ja
som to iba skúšal a skúšal, ale nedokázal som. Takže oni si už našli iného, aby sa starali ich osobné potreby, teda to, čo som ja robil. A povedali, že ma nechcú stratiť, pretože ma mali radi. A jediné miesto, ktoré mali v celej službe voľné, bol predajca satelitov, pretože náš zbor vysielal naše mesačné konferencie do viac ako 3000 cirkví v Severnej Amerike. Jediné miesto, ktoré mali k dispozícii, bolo byť predavačom satelitov, čo znamená, že som zavolal asi 600 cirkví týždenne s otázkou, či si chcú vziať satelit. Tak som podliehal žene, ktorá podliehala mužovi, ktorý podliehal pastorovi. Nerobil som nič zlé, tak povediac, len som nemal obdarovanie byť. Takže teraz sa všetko pokazilo. Myslím tým, že už viac nebudem mať pozornosť, blízkosť a to všetko. A v nasledujúcich 6 mesiacov bolo veľmi zaujímavé obdobie. Som nahnevaný na každého. Som nahnevaný na pastora. Som nahnevaný na svoju manželku. Som nahnevaný a kričím na svojho 9-mesačného syna Edisona, nášho najstaršieho. A jednoho dňa mi to došlo. Pozerám na svoje správanie a nepáči sa mi to. Tak si pamätám, vyšiel som zo svojej modlitevnej komórky a povedal som, Bože, nikdy v živote som sa takto nesprával. Tým myslím, že nikdy som sa takto nesprával, keď som bol dieťa, ani na strednej škole. Povedal som, odkiaľ prišlo toto všetko? Povedal som, čo mám zviazať? Čo vyhnať? Akého démona mám vyhnať? A viete, myslím na to, chod za mnou, satane, správne? A Boh povedal, nemôžeš vyhnať telo, ukrižuj ho. A ja na to, dobre, odkiaľ potom prichádza ten všetok hnev? A Boh ku mne hovoril a povedal, synu, pozri sa na zlatý prste na svojej ruke. Už Lisa mi dala biele zlato a teraz to bolo žlté zlato. A on povedal, je tento prsten z čistého zlata? A ja som povedal, nie, je to 14 karatové zlato. Ja som vedel, mal som dosť technického vzdelenia, 14 karatov znamená 14 častí z 24 časti zlata. 10 častí z 24 sú nečistoty. Nikel, meď, zinok. Dobre? On povedal, je čisté? Ja som povedal, nie. On povedal, tebe sa zdá teraz čisté? Ja som povedal, o áno. On povedal, čo by sa stalo, ak by si ho dal do pece a rozpalil na 7000 stupňov? Povedal som, rozstavili by sa. On povedal, čo sa potom stane? Ja som povedal, nečistoty vyjdu na povrch. A on povedal, ukážu sa. A ja som povedal, áno. On povedal, boli tam celý čas? Ja som povedal, áno. On povedal, ale neboli viditeľné pre tvoje oko, až kým zlato nebolo položené do pece. On povedal, hovoríš si, odkiaľ všetky tie veci prišli? A on povedal, vždy boli v tebe. Povedal, ja som to vedel. A ty nie. On povedal, to, čo som robil, ja som ťa hodil do pece, nechal som to vyjsť na povrch, aby si to videl. On povedal, teraz môžeš byť naďalej nahnevaný na každého, obviňať každého, a ako to budeš robiť, nečistotu pôjdu späť dnu a my budeme musieť naštartovať tento proces odznovu. Preto som povedal, že niektorí ľudia sú na púšti 30 rokov, prečo na vine sú všetci iní. Je to chyba mojej mamy, chyba môj otca, chyba moje ex, že? On povedal, alebo môžeš povedať, Bože, vezmi ten hnev a horkosť odo mňa. A on povedal, vezmem svoju naberačku a naberiem tú trusku z povrchu. A je na to, o Bože, vezmi to preč. Rozprávaš ty alebo niekto, koho poznáš iným jazykom ako angličtinou? Chceš viac inšpirácií vyučovaniu od Johna Lisi Bevere? Choď na cloudlibrary.org na web stránku s materiálmi na stiahnutie. Zvol si svoj jazyk, zvol si materiál z rozsiahlej knižnice, e-knihy, videoposolstva, audioknihy, vyučovania a Bibliu. Keď sa chceš dozvedieť viac, choď na cloudlibrary.org. Chcem, aby ste si všimli, čo hovorí príslovie 25. Je to úžasné. Božou slávou je veci skrývať. OK, nechajte ma to zastaviť sa. Boh nemá záľubu v tom, že odhalí slabiny v našich životoch všetkým ostatným. Dobre? Rád robí. Ale slavou kráľovou, zastavme sa tu na chvíľu, toto napísal Šalamón. Čo hovorí 1. Petrova? Že nás učil kráľmi a kňazmi svojmu Bohu. Čo napísal na apoštol? Učil nás kráľmi a kňazmi nášmu Bohu. Sme kráľovské kňazstvo. Takže takto to budem čítať. Ale slavou kresťana je veci skúmať. Ako nebesia pre výšku a zem pre hĺbku, tak srdce kresťana je nevyspytateľné. Tak on povedal, je to veľká vec pre kresťana skúmať veci, ale naše srdce je nevyspytateľné. Pozri sa na nasledujúci verš.
Odstráň trosku, čo je troska, nečistota, zo striebra alebo zlata a pôjde to k streborníkovi alebo zlatníkovi na šper. Odstráň bezbožnosť od kresťana a jeho povolanie a jeho zasľúbenia, ktoré mu Boh dal, budú založené v spravodlivosti. Takže ako sa veriaci zbaví tej trusky, keď srdce je nevyspytateľné? Boh hovorí, chcem, aby ste to videli, nechal som ťa prísť na túto pustatinu, túto púšť, aby tieto veci vyšli na povrch a nezničili ťa. Pozrite, ak sa pozrite na kráľa Saula, nikdy nemal skúsenosť púšte. A pozrime sa na falošnú pokoru. Samuel hľadá, kde je? Kde je Saul? A on sa schoval medzi batožinou, ale po jednom veľkom víťazstve si postavil pamätník. Teraz si myslí, že je viac ako Boh a môže sa rozhodnúť, hej, ušetrím kráľa, keď Boh povedal znič. Takže Saul nikdy neišiel cez púšť. David áno. Aj keď David spravil oveľa väčšie chyby ako Saul, morálne zlyhania, David bol vždy láskavý a citlivý na pána vo svojich túžbách. Preto David skončil dobre a Saul nie. Pamätajte, o čom som sa s vami zdieľal od začiatku. Dobre? Jeden z benefitov púšte je v skutočnosti, alebo by som mal povedať, púšte je Božia ochrana v našich životoch. On nechce, aby sme boli Saulovia. Takže ak ideš cez púšť, ďakuj Bohu, že sa o teba stará dosť na to, aby truska bola odhalená, aby si ju mohol dostať preč zo svojho života, pretože to je to, čo ťa určite zabije. A ty nechceš, aby sa to stalo, keď budeš mať 48 rokov a sa ti bude dobre dariť. Čudoval si sa niekedy, ako mohol tento pastor upadnúť do hriechu? Mal cirkev s 8000 ľuďmi. Ó, môj Bože. Moja otázka je, či prešiel tento pastor časom púšte. Dovolil Bohu, aby ho cestou previedol, alebo okamžite skončil do toho, čo vedel, že jeho obdarovanie, to sú tie veci, ktoré Boh robí pre nás v tomto živote, pretože má pre nás veľký súcit. Takže bojovanie proti púšti nie je tá správna vec. Spolupráca a vhodné správanie je to správnou vecou. Dobre, keď sa pozriete na Petra, Peter o tom hovorí v Novej zmluve. Chcem, aby ste videli, že to nie je len zo starej. V tom, čo plesáte, to sú Petrové slova, málo teraz. Teraz pamätáte, chvíľka pre Boha môže byť 9 mesiacov. Deň pre Boha je ako 1000 rokov. Viete, čo to znamená? Jedna hodina pre Boha 42,6 roka. Takže 15 minút je 7 rokov. Tak málo teraz, ak je kedy potrebné, ak potrebujete byť prečistení, rmútiať sa v rozličných pokušeniach. Teraz pozrieme sa, čo hovorí ďalej. Tieto skúšky ukážu, že vaša viera je dokázaná. Bola skúšaná, ako oheň skúša prečisťuje zlato. Aj keď vaša viera je o mnoho cenejšia na čisté zlato, tak keď vaša viera ostáva silná cez mnohé skúšky, priniesie vám veľa chvály, cti a slávy. Počúvajte tieto slova v deň, kedy sa Ježiš Kristus zjaví svetu. Viete, kedy sa Ježiš zjaví? On sa zjavuje cez nás. Skúšanie, cez ktoré som prešiel, púšť, cez ktorú som prešiel, ma pripravili preto, aby Ježiš mohol byť zjavený cezo mňa. Pretože viete, aké sú kvality zlata, keď je prečistené? Za prvé, keď zlato má veľa trusky, zliatiny v sebe, zliatina a truska sú to isté. Truska je zliatina, ktorá vychádza na povrch, je veľmi tvrdá. Ale zlato v najčistejšom stave je veľmi mäkké, je ohýbateľné. OK, ľahko ohybné. Dobre, takže keď prechádzame prečisťovaním, stávame sa citliví voči Bohu. Áno, druhý benefit prečisťovania je zlato v čistom stave je neporušiteľné. Nemôže korodovať. Keď sa pozriete na meď, meď je veľmi podobná ako zlato v tom, že majú rovnakú farbu. Viete, že meď môže korodovať. Videli ste niekedy, čo sa niekde leží na polici niekoľko rokov? Kvôli čomu? Atmosféra ju narúša. Ach Bože, čo sme práve teraz povedali? Osoba, ktorá prešla cez Božie prečistenie, atmosféra tohto sveta, v ktorom žije, ju nenaruší. Ale je tu veľa imitujúcich veriacich v cirkvi, ktorých svet ľahko narúša, pretože nie sú čisté zlato. Nie je to úžasné? Za tretie, toto mám rád, Boh je vo svojej čistote priehľadný. Posuniem to trochu do písma. Ulice v nebi sú robené z čistého zlata. Čo hovorí Biblia? Ich vlastníctvo je, oni sú priehľadní ako sklo. Rozumejte, čo ak ja, nádoba Božia, ja sa stanem transparentný, keď Ježiš je zjavený tomuto svetu. Oni ho vidia vo mne. To je dobre. Dobre. Toto je pre mňa najväčšie zasľúbenie o prečistení. OK. Tak. Job povedal tento výrok.
hovorí, ale on vie cestu priamo v strede, kde hovorí, ja idem spred, on je tam, nie je správne, ale on pozná cestu, po ktorej ide, zaujíma sa o ňu, oceňuje, venuje pozornosť. Keď ma bude skúšať, zapamätajte si toto slovo, skúšať znamená prečistovať, výjdem ako prečistené zlato, čisté a svietiace. Viete, aká je definícia svietiaci? To je nádherné, vydávajúce veľmi jasné svetlo, ale osobné, prepáčte, alebo osoba, alebo vlastnosť považovaná za žiariacu. Takže čo sa deje? Vidia slávu v nádobe. Pamätajte, my máme tento poklad v pozemských nádobách. Čo? Božia sláva, ktorá žiari v tvári Ježiša Krista, keď my sme prešli jeho prečistením. Teraz sa stávame žiariaci. Nevidia naše svetlo, vidia jeho svetlo. V skutočnosti sme teraz nádobou, cez ktorú on žiari. Ježiš je zjavený svetu. Dobre, to je najväčšie zasľúbenie ohľadom našej služby. Stávame sa nádobami slávy. Pozrite na toto. Pavol podal Timotovi, všetci, ktorí sa očistujú od zlého, dobre, tí, ktorí spolupracujú s prečisťovacím procesom, budú použiteľní pre špeciálne zámery. Budú svätí, použiteľní pre majstra, pripravení pre každý dobrý skutok. Neviem, ako vy ľudia, ale ja prijímam Boží proces prečistenia. Pamätám si, keď som mal 49 rokov, blížil som sa k 50 narodeninám a vášne som sa modlil jedno leto. Podal som, Bože, chcem, aby si ma prečistil. Áno, prechádzal som cez 3 najťažšie mesiace v mojom živote. Išiel som k jednom z mojich členov rady, ktorý bol pastorom veľkého zboru a podal som, vieš, modlil som sa, aby ma Boh prečistil. On podal, Bivir, to je to, čo si sa modlil, keď som mal 20 rokov, niekeď má 49. A viete čo, smial sa z toho a vtipkovali sme o tom. Smiali sme sa na telefóne a hlboko vo vnútri som si myslel, že som tak rád, že som sa to modlil. Boh ma pripravil na nové obdobie. Dobre, púšte. Až do dňa jeho prejavovania sa. Takže budeme o tom rozprávať v nasledujúcej lekcii.